Ahojte. Ja odporúčam určite knižku Ivalu, Láska v polárnych krajích od Petra Freuchena, čo je... On bol polárnik, tá kniha je vlastne na základe jeho zážitkov. Je to v zásade román, ale autobiografický o Ivalu. Ivalu je meno inuitskej ženy, ktorú si vlastne hlavná postava v tejto knihe vezme nakoniec za manželku a je to teda príbeh, ktorý je založený na realite, pretože Peter Freuchen si naozaj vzal inuitskú manželku. Bol to človek, ktorý založil v Grónsku jednu z prvých, ak nie vôbec prvú, obchodných staníc, kde bieli ľudia dovážali proste tovar. A ja som teda ešte nikdy v živote nič také nečítala. Asi také knihy sú, ale táto je, že pre mňa bola prvá tohoto typu, lebo dozvie sa človek strašne veľa o živote tých ľudí a ja som k nim teda vždy chovala obrovský obdiv a teraz je ešte väčší, pretože to sú ľudia, ktorí dokážu nejesť veľmi dlho napríklad, čo je obdivuhodné. To ja nedokážem. A dokážu prekonávať neuveriteľné počasné a poveternostné prekážky, žiť v krajine, kde nesvieti slnko a je tam kosa a to je pre mňa úplne peklo. A napriek tomu sú hrozne veselí. Takže určite odporúčam, ak vás zaujímajú Inuit. Dozvedel som sa napríklad, že slovo Inuiti je nesprávne, lebo to sú Inuit, znamená ľudia v množnom čísle. Takže Inuit. Ak vás zaujímajú Inuit, tak toto je úplne že skvelý tip.